Týchto pre krokodíly budú držať najlepšie. Kedy zoberie skalpel na prakticky a urobí to, čo by ste spravili zub krokodíla. Myslíte na to, že robím s pančuchami zo 100% bavlny. Náter na tejto doske sa zhoduje s tým, ktorý bol na vzducholodi odsúdenou na zánik. Obsahuje hliník a oxid železitý a dve skombinované zmesy pre vytvorenie výbušného termitu. Príde k reakcii? Ideš. Adam zapáli rámik. Žiadna termitová reakcia, žiadne intenzívne teplo. V skutočnosti trvá 5,5 minúty, kým doska zhorí. To je takmer dvakrát toľko ako bavlna pokrytá hliníkom. Je s ňou takmer identická. Páni. Počkajte ľudia, zatiaľ ešte tento mýtus neodpisujte. Toto bola zatiaľ len jedna doska. Ale Hindenburg bol predsa obrovský. Mohol by tam byť lepší nárast vo väčšom rozsahu. Mohlo by tam byť obrovské množstvo, ktoré by spustilo energetickú reakciu, ale to sa netýka takéhoto množstva. Návrhári Hindenburgu sa nezamýšľali potriediť dielo raketovým palivom. Tí, ktorí sa zaoberajú podobnou teóriou, hovoria, že je nemožné, aby hliník a oxid železitý vytvorili termit, nakoľko jednotlivé zmesy neboli náležito zmiešané. Recept bol totiž vytučný. To Nikiderov tak značne zaujalo. Je to skôr pasta ako náter, ale myslím, že tým aj tak môžeme namazať. Ďalšia. A teraz Megabrand. Toto je však len jeden z tých horších scenárov. A buď opatrný pri zapaľovaní. Adam zapáli panel. Načasuj to. Nemohli sme očakávať pyrotechnický displej. Začínajú diskutovať o pláne B, keď zrazu... Páni. Deuteronómia. Dobre, počkať. Počkať. To je termit. Máš to, hej? Tak len čo sa táto mega absorbujúca zmes zapálila, doska zhorela za menej ako 20 sekúnd. To bol neskutočný rozdiel. Bolo to úplne úžasné. Toto je prvý dôkaz, čo vidím, ktorý myslím, že na to naozaj niečo bude. Pretože práve toto je tým hovoria, na ktorý pri Hindenburgu pomyslím. Toto, čo tu vidíme, sa na Hindenburgu neudialo. Musíme to pekne objasniť, pretože toto tu bolo trošku prehnané. Koncentrácia termitu tam bola niečo cez 75% termitu. A ani pri tej najlepšej predstave by nemohli pokryť Hindenburg s niečím podobným.